Čaute ľudia, dneska je tu taký krátky tutoriál, ako streamovať na YouTube cez mobil. Lebo všetci sa ma stále pýtajú na streamoch, Adam, cez čo streamuješ, Adam, ako to nastaviť a podobné otázky. Takže prvá vec, dáte si obchod Play, dáte si, že Gusher, tak co to píše, Gusher. Dáte toto tu, tieto ďalšie nepoznám, neviem čo to je. No, tu to stiahnete a dáte si, že otvoriť. Tu vám dá toto, že najprv sa musíte prihlásiť a potom sa vám dá toto, akože na kanál, cez ktorý chcete streamovať, keď máte viac. A tu dáte potom toto, že Welcome to Gusher, Select Streaming Service a tu dáte YouTube. No, tu som si už napísal, že test, tu napíšete meno streamu, ako sa chce volať, váš stream, neviem. Clash Royale, piatkový stream, alebo ja neviem, to si vymyslíte. Tuto si dáte popisok, ahojte, moje meno je Jožko Vajda, môj Skype je tak a tak. No proste, informácie, popisok. Tu dáte, že public. Tu dáte, že create event. A ešte som niečo zabudol, počkaj, dám to preč. Tu si môžete nastaviť kvalitu. 480 ja používam, môžete dať 720, no ako vám utiahne internet. No potom tu máte mute, to je akože, že nemôžete, keď streamujete, nebude vás tam počuť, váš hlas. Tu máte nejaké blbosti a to posledné je logout, odhlasiť sa z toho účtu. Tie tri, to tam máte, to vás hodí na internet alebo na YouTube alebo niekde tam máte o tom niečo a neviem čo to je. No, tu máte ten foťačik, čo tu vidíte vpravo hore pod mojimi percentami. To, že na streame budete vidieť, no bude tam vidieť aj vaša hlavička a vy. To je asi všetko. Potom máte tento create event. No, to chvíľu trvá, ok, je to. Dáte start broadcasting. Aplikácia Gusher začne zaznamenať všetok váš obsah. Tu dáte, že spustiť. A teraz už streamujem. Dneska stream ale nebude. Až piatok. Tu hore máte toto tam preč. No a tuto máte, že share. To môžete zdieľať na Facebook a tak. A mute, dáme mute. Teraz nepočuť, čo hovorím na streame. No a ukončím stream, nechcem fakt streamovať dnes. Dám, že stop. A end event. Potom si toto vy môžete streamovať koľko chcete, aj toto bol len pokus, dneska nestreamujem. Streamujem až piatok, asi tak. To je asi všetko, a ešte to vám ukážem, že tuto sa dá aj cez Twitch. Neviem ako sa to robí, tu sa niečo loadinguje, tu sa musíte prihlásiť a cez Hitbox to ani neviem čo je. No, za toto sa dá zaplatiť 99 centov. Keď zaplatíte, tak nebude v túto hore napísané, že Gusher, to si robia tak reklamu. A keď to zaplatíte, tak to nebude na mesiac. Ale mne to tak baglo, že prešiel mesiac. A není to tam, ale občas mi to pípne, že mám zaplatiť 99 centov, keď chcem premium verziu, či čo to je. OK, tuto vidíte, tu nahrávam, tu mám ten nahrávač obrazovky, toto mám Gusher, to si môžem vypnúť. A ľudia, toto je všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, koment a sledujte ma aj naďalej. A piatok je teda ďalší stream. OK, čus!